presvedčte ho, že nie je umelcom a uvidíte, že umrie ako blesk. Keby som sa ja nestaral o rodinu, kto by sa staral? Hodiny. Môžeš zväčšiť od rána do večera. Týždne. Taký je život. Mesiace. Ale toto... Je to azda dajaký kostým, veď to nestačí ani zakryť nahotu. Čo je smrdine ako láska pre túto našu zem? Čo si majú ľudia o tom myslieť? Nič. Strašlivé je. To nič je strašlivé.